Ahojte ľudia, dneska máme vlog číslo humoristické okienko s Grinderom a Marošom. Vždycky budem kupovať spoločník ružomberský, tam sú legendy. A budeme čítať vtipy, hej. Takže momentálne vystupujú tu na stanici, lebo ideme do Mikuláša na vlaku, takže ideme čítať vtipy. V škole na rodičovskom združení sa sťažuje učiteľka otcovi. Ten váš Robko je každý deň nejaký si ospalý. To viete, to v ňom drieme jeho skrytý talent. Ideme ďalší. Čo budeme robiť, keď konečne dostávame diaľnicu z Bratislavy do Košic? Začneme ju opravovať. Fico by sa potešil. Na Fico to má už dávno v pláne, že to tak bude. Počúvaj, americkí vedci zistili, že ľudia veria všetkému, čo americkí vedci zistili. To je aký najviac. To som pochopil z prvej. Že Čukča pláva v loďke. Oproti idú dvaja chlapi tiež v loďke. Čukča nevidel si chlapa, ktorý kričal? Nie. Ak ho náhodou uvidíš, tak nás zavolaj. Čukča pláva ďalej. Zrazu vidí človek vo vode. Zrazu vidí človek vo vode, hádži sa. Máva rukami a kričí. Pomôžte mi, topím sa. Čukča zoberie veslo, trestne chlapa po hlave a radí mu. Nevrieskaj a skryť sa, tam sú chlapi, čo ťa hľadajú. Že čo je v politike nebezpečné, keď je ľuďom sympatický, ambiciózny blbec. Alebo ďalej. U zubára. Chcete sa nadýchnuť helia? Chcete sa nadýchnuť helia? Bude ma to potom menej bolieť? Nie, ale aspoň sa zasmejeme. Ideme ďalej. Proste. Kedy bude hodinová mzda na Slovensku tak ako v Nemecku? Keď bude trvať 10 minút. Počúvaj. Tučná pani sa pýta lekára, aký je najlepší prostriedok proti obezite? Zemiaky. Ale od tých sa vraj priberá. Ja nemyslím jesť, ale okopávať. Sú legendary. To sú vtipy jak 5 korunové, ty kokos. Alebo starček na Zahorí hovorí, že sex je pudová záležitosť. Buď to pude, alebo to nepude. Uj, ma bachor boli. To koľko ich tam je? Veľa. Že pán doktor, ja strašne trpím, radšej ma zabite. Buďte ticho a neradte mi. Tá moja žena ma už vážne rozčiluje. Predstav si, stále mi vyzúvať do pánky. Vždy, keď prídeš domov? Nie, vždy, keď chcem ísť na pivo. V kúpeloch sa nejedná pacientka teší viac na masáž ako na procedúry. Žena hovorí mesiarni, prosím si kilo obrezkov pre psa, ale nie je moc masných, lebo tie mužovi nechutia. A vonku je veľký mráz, dve slečny čakajú pred nočným barom na taxi, ktorý dlho nechodí. Mňa to čakanie nebaví, poďme zubačkou. To je ako, zatneme zuby a tých 300 metrov domov prejdeme pešo. Že 300 metrov na taxíku, koľko. Ty tak vieš chodiť na taxíku. Počúvaj, ja tak chodím. Spovedníci sa pán farár pýta spovedajúcej sa slečny. A poznáš ty, dcera, moje 6. Božie prikázanie? Nezosmielnite. Adam, nezosmielniš, nie. Keď ja som sa bál hneď si takto s vami tykať, pán farár. Že mladúčky kaplan spovedá ženy malej dedinke. Skoro každá mu hovorí medzi hriechmi, že sa pošmykla raz, dva, trikrát, ktorá ako po spovedi sa kaplan berie za starostom a vyčíta mu, prečo nedá posýpať cesty, keď sa ženám tak šmýka. Starosta vedia, čo jeho večer začne smiať, kaplan ho ale schladí. Pán starosta, a vy sa nesmejte, vaša žena za tento mesiac pošli si ho 6 krát. To je už moc. Dnes ma konečne postretlo šťastie. Čo si niečo vyhral? Neprišlo sa rozlúčiť. Pýtajú sa Čukču. A čo tvoje siete dnes nič neulovili? Akože ulovili, ale hádam nebudeme jesť japonských potápačov. Gynekolog počas vyšetrenia prekvapenie skrikne. Prepána Jana, veď vy tam máte celú kopu triesok. Ani sa nečudujem, pán doktor, viete, aký je ten môj chlap drevo?
Počúvaj ďalej. Do preplneného autobusu nastúpi mladá slečna. Prosím vás, uvoľnite mi miesto, som tehotná. Skúsený pán sa na ňu pozrie a spýta sa, ako dlho. Asi pol hodiny, priznala sa slečna. Prečo má moriak modré pod očami? Lebo stále provokuje udri. Počúvaj, pán doktor, bolí ma žalúdok. Pijete? Pijem, ale nepomáha to. Morickovi sa chválí spolužiak. Môj otec je veľmi dobrý človek. Ja viem, veď pred rokom to bol ešte môj otec. Už asi aj stačilo, nie? Už by stačilo, posledný. Český turista sa pýta Báčo s doma čuvačmi. Pane Báčo, kolik dojí tyhle ovečky? A posledný taký bombový, čo napadne Eskimáka, keď počuje zvuk rozplňajúceho sa suchého zipsu, že jeho žena si mení intim v lôžku. To bol ružomberský časopis, spoločník. Stačilo ba. Krv ma normálne potí. Dobre, stačí, čaute.